Začneme magickým kruhom. Umačkujeme si jedno retieskové oko a 10 polodlhých stĺpikov do kruhu. Keď máme 10 polodlhých stĺpikov uhačkovaných, zatiahneme kruh a spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme jedno retieskové oko a 2 polodlhé stĺpiky do prvého očka. Pokračujeme dvomi polodlhými stĺpikmi do všetkých očiek dookola. V tomto kole sme uhačkovali celkovo 20 polodlhých stĺpikov. Spojíme znovu do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme jedno retieskové oko a 2 polodlhé stĺpiky do prvého očka. A jeden polodlhý stĺpik do nasledujúceho očka. Takto budeme pokračovať až na koniec. 2 polodlhé stĺpiky do jedného očka a jeden polodlhý stĺpik do druhého očka. Čiže pridávame polodlhé stĺpiky do každého druhého očka. Stretneme sa na konci. Keď sme prišli na koniec, znovu spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. V treťom kole sme uhačkovali 30 polodlhých stĺpikov. Čiže vidíte, že pri pridávaní očiek v každom rade pridávame vždy 10 očiek v jednom rade. Začali sme 10, v druhom rade sme mali 20, teraz ich máme 30. Takisto budeme pokračovať v ďalších radoch. Stále pridávame 10 polodlhých stĺpikov v jednom kole. Začíname jedným retieskovým okom a dvomi polodlhými stĺpikmi do prvého očka. V tomto kole budeme pridávať očka do každého tretieho očka, takže teraz uhačkujeme jeden polodlhý stĺpik do nasledujúcich dvoch očiek. Teraz budeme pridávať znovu do tohto očka, takže uhačkujeme 2 polodlhé stĺpiky. Jeden polodlhý stĺpik do dvoch očiek.
A takto budeme pokračovať až na koniec radu. 2 polodlhé stĺpiky do jedného očka a 1 polodlhý stĺpik do nasledujúcich dvoch očiek. Celkovo sme v tomto rade uhačkovali teda 40 polodlhých stĺpikov. Znovu spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Začíname ďalší rad jedným reťazkovým okom a dvomi polodlhými stĺpikmi do prvého očka. A jeden polodlhý stĺpik budeme teraz hačkovať do nasledujúcich troch očiek. Teraz budeme pridávať polodlhý stĺpik do každého štvrtého očka v tomto rade. Takže 1, 2, 3. Do tohto nasledujúceho očka teda uhačkujeme 2 polodlhé stĺpiky. Budeme pokračovať jedným polodlhým stĺpikom do troch očiek. A do ďalšieho očka znovu pridáme očko, čiže uhačkujeme 2 polodlhé stĺpiky. Pokračujte takto znovu až na koniec. 2 polodlhé stĺpiky a 1 polodlhý stĺpik do nasledujúcich troch očiek. V tomto kole sme uháčkovali 50 polodlhých stĺpikov. Spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme jedno reťazkové oko a 2 polodlhé stĺpiky do prvého očka. A 1 polodlhý stĺpik do 4 očiek. Teraz vidíte, ako sa vlastne postupuje pri pridávaní očiek v jednotlivých radoch. Teraz hačkujeme 2 polodlhé stĺpiky a 1 polodlhý stĺpik do 4 očiek. Čiže v nasledujúcom rade budeme hačkovať 2 polodlhé stĺpiky, 1 polodlhý stĺpik do 5 očiek. A stále s pribúdajúcimi radmi sa zväčšuje počet týchto polodlhých stĺpikov, ktoré hačkujeme medzi týmito očkami, do ktorých pridávame polodlhé stĺpiky. Takže pokračujeme v tomto rade 2 polodlhé stĺpiky a 1 polodlhý stĺpik do 4 očiek. V tomto kole sme uhačkovali 60 polodlhých stĺpikov. Spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Toto bol posledný rad, v ktorom sme pridávali očka. Toto je naša základná placka, ktorá postačuje pri tejto bavlne a tomto háčiku na obvod 40-41 cm. Pokiaľ chcete robiť väčší klobúk, tak pokračujte pridávaním očiek v ďalších radoch, tak ako som vysvetlila, že sa stále zväčšuje počet týchto polodlhých stĺpikov medzi skupinami dvoch polodlhých stĺpikov.
Čiže v ďalšom rade by sme háčkovali 2 polodlhé stĺpiky do jedného očka a 1 polodlhý stĺpik do 5 očiek. Teraz budeme pokračovať nasledovným vzorom. Budeme háčkovať skupiny 2 dlhých stĺpikov do 2 očiek a 2 očka nasledovné preskočíme. Ukážeme si to. Takže 2 dlhé stĺpiky do prvého očka. 1 2 Takisto do nasledovného očka. 1 2 Nasledujúce dve očka preskočíme a do tretieho očka uhačkujeme znovu 2 dlhé stĺpiky. Znovu do nasledujúceho očka 2 dlhé stĺpiky. A dve očka preskočíme. Do ďalšieho uhačkujeme 2 dlhé stĺpiky. Do ďalšieho 2 dlhé stĺpiky. Takže budeme v tomto kole vytvárať takéto skupinky a medzi nimi vynechávame dve očká. Pokračujte takýmto istým spôsobom až na koniec. Takže prišli sme na koniec. Zostávajú nám tu dve očká, ktoré budeme preskakovať a spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Teraz sa potrebujeme dostať do tohto očka, aby sme znovu mohli vychádzať z týchto stredných očiek. Takže uhačkujeme pevné oko aj do ďalšieho očka. Teraz uhačkujeme jedno retieskové oko. A znovu budeme háčkovať 2 dlhé stĺpiky do prvého očka a 2 dlhé stĺpiky aj do nasledujúceho očka. Teraz nasledovné dve očka budeme preskakovať a do tretieho očka uhačkujeme 2 dlhé stĺpiky. Takisto do ďalšieho očka 2 dlhé stĺpiky. Nasledujúce dve očka preskočíme a do nasledujúcich dvoch uhačkujeme po 2 dlhé stĺpiky. Čiže vlastne opakujeme tento istý vzor. 2 dlhé stĺpiky nám budú vychádzať z týchto stredných dlhých stĺpikov. A tieto krajné dlhé stĺpiky preskakujeme. Takže pokračujte takto až na koniec. Keď sme prišli na koniec, znovu spojíme do prvého dlhého stĺpiku pevným okom.
A uhačkujeme pevné oko aj do druhého dlhého stĺpiku. Robíme to preto, aby sme sa dostali vlastne do tejto stredovej dvojice dlhých stĺpikov, do ktorej budeme znovu pracovať. Takže uhačkujte ešte 9 radov, presne takisto, ako sme hačkovali tento posledný rad. To znamená jedno retiaskové oko, dva dlhé stĺpiky do prvého očka, dva dlhé stĺpiky do nasledovného očka, nasledujúce dve očka preskočíme a do nasledujúcich dvoch dlhých stĺpikov uhačkujeme znovu po dva dlhé stĺpiky. Takže stretneme sa na konci, keď budeme mať všetkých 11 radov hotových. Budeme teraz pokračovať spodnou časťou, kde budeme znovu rozširovať. Takže na začiatku uhačkujeme pevné oko do nasledujúceho dlhého stĺpiku. Teraz jedno retiaskové oko a 3 dlhé stĺpiky do prvého očka. Do druhého očka uhačkujeme znovu 3 dlhé stĺpiky. Teraz do tejto medzery uhačkujeme krátky stĺpik. Nasledujúce očko preskočíme a do týchto dvoch stredných dlhých stĺpikov budeme hačkovať po 3 dlhé stĺpiky. Teraz znovu do nasledujúcej medzery uhačkujeme krátky stĺpik. Takto budeme pokračovať v celom rade. Do dvoch stredových dlhých stĺpikov uhačkujeme 3 dlhé stĺpiky. A do medzery hačkujeme krátky stĺpik. Prišli sme na koniec. Uhačkovali sme posledný krátky stĺpik do poslednej medzery. Teraz spojíme do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme jedno retiaskové oko a krátky stĺpik do prvého očka. Do nasledujúceho očka uhačkujeme jeden polodlhý stĺpik
Do nasledovných dvoch očiek uhačkujeme po dva polodlhé stĺpiky. Do nasledovného očka jeden polodlhý stĺpik. A do nasledovného jeden krátky stĺpik. Takto sme prešli cez celý oblúčik. A teraz uhačkujeme pevné oko do krátkeho stĺpiku. Tento istý postup budeme opakovať do všetkých vlnoviek. Čiže jeden krátky stĺpik, jeden polodlhý stĺpik, do dvoch stredových očiek po dva polodlhé stĺpiky, potom jeden polodlhý stĺpik, do posledného očka jeden krátky stĺpik a do tohto stredového krátkeho stĺpiku uhačkujeme pevné oko. Takže krátky stĺpik, polodlhý stĺpik do ďalšieho očka, do nasledovných dvoch dva polodlhé stĺpiky, ďalej jeden polodlhý stĺpik a do posledného očka jeden krátky stĺpik. Do tohto krátkeho stĺpiku uhačkujeme pevné oko. Pokračujte takto dookola a stretneme sa na konci. Keď sme prišli na koniec, uhačkovali sme posledné pevné oko do stredového krátkeho stĺpiku, tak teraz vlastne urobíme posledné pevné oko do prvého krátkeho stĺpiku. Odstrihneme vlnu a ukončíme. A klobúčik je hotový.